Diskotéka. Neviem, koľko z vás počas tohto festivalu navštívili dielňu chvál, ktorú robilo spoločenstvo Eliáš. A bolo to úžasné. Bolo to veľmi silné a spolu s niektorými z kapely sme tam boli ako modlitebníci a modlili sme sa za ľudí, za ich problémy. Ľudia, ja viem, že mnohí z vás si nesiete ťažké veci. Že mnohí z vás si nesiete zranenia zo vzťahov, z rodiny. Že mnohí z vás neviete ako ďalej. Že mnohí z vás uvažujete aj nad skončením svojho života. Nech je to čokoľvek, čo ťa trápi. Ja viem, že ja to nevyriešim. Ale viem o niekom, kto to môže. Boh je ten, ktorý chce uzdraviť všetky naše rany. Ktorý chce urobiť zmenu v tvojej rodine. Ktorý chce uzdraviť tvoje zranené srdce. Ktorý chce očistiť tvoje telo. Len musíš uveriť. Uver jeho láske. Zázrakom ty stále nevidíš. Dneska predal najviac. Tak majú. Zázrakom, tak prečo neveríš? Zázrakom, tak čo s tým urobíš? Zázrakom, kedy už uveríš, že Boh on je kráľov kráľ. Jeho trón bude na veky stáť. On má všetku vládu a moc náš Pán, on je kráľov kráľ. Zatancovala, som sa otočila.